navštívil náš svätý otec, naše bratstvo v Ríme. Nell'Evangelio c'è un passo che a me. V Evangeliu sa nachádza pasáž, ktorá ma vždy veľmi oslovila. Konala sa jedna veľká hostina, ktorú robil jeden pán pri príležitosti svadby svojho syna a pozval všetkých, starostu, prezidenta, priemyslu, prezidenta obchodu, kňazov, reálne sestry, katolíkov z katolíckej hnutia, všetci boli pozvaní. Ale nakoniec starosta, viac sa mu páčila iná vec a povedal, prepáčte, nemôžem sa zúčastniť. Dámy z katolíckej akcie, no, ísť tam, je lepšie nejsť a tak si trochu udržať vzdialenosť, no, nevieme. A tak si každý hľadal zámenku, aby si umyl ruky, čo je presne to gesto, ktoré dnešná spoločnosť prijíma. Ja si umývam ruky. Ty sa zariaď, ako myslíš. Však... A tak sa približovala hostina a na svadbu prichádzali telegramy. Nemôžem prísť. Ospravedlňujem sa. A tak ten pán, ktorý bol veľmi dobrý, ale ozaj veľmi dobrý, ale mal silné reakcie, sa nahneval. V tej chvíli ten muž pochopil pravdu. Títo ľudia, ktorí si hovoria priatelia, nie sú schopní riskovať 3 hodiny oslavy strávenie so mnou, pretože majú na práci dôležitejšie veci, alebo majú vo mňa nedôveru. A každý z nich si umyl ruky a povedal, nemôžem prísť, nehneval sa a povedal, choďte do ulic. Na križovatky ciest, chodníkov a priveďte ľudí, ktorí chcú prísť. A nech prídu práve tí, myslím tým slepí, hluchí, chromí, zmrzačení, každý. A budeme oslavovať s tými ľuďmi, pretože sú to ľudia, ktorí prišli o všetko. A nemali čo stratiť. Ale prišli práve preto, lebo niekto na nich myslel, aby pre nich urobil hostinu. Zamyslite sa nad tým. Hostina je pre vás, ktorí ste boli na križovatke. Nie pre ľudí, ktorí si mysleli, že majú pravdu. Kto si myslí, že je spravodlivý, je klamár. Jeho život je čistá lož, pretože to nie je realita. Všetci sme hriešnici, všetci sme slabí, všetci sme s obmedzeniami a vy ste veľkí. Ľudia, ktorí mali obrovské limity a boli schopní urobiť krok. A som rád a teším sa z toho, čo práve vidím. Myslite na to. Oslava je pre vás, čo ste postavali na rohu ulic. Je to veľmi silné, to, čo nám odkázal a povedal náš svätý otec. Tieto dni sú darom, lebo prichádzajú z diaľky. La festa è per noi, a oslava je pre nás, pretože siamo pensati, amati, lebo na nás bolo myslené, milovaní, sme boli vždy ako v láske, lásko my, ľudia z Cenákolu sme nepoznali. A Boh je veľmi šťastný z tohto všetko, z tejto oslavy. A je to obrovská radosť v srdci Boha, že nás môže takto vidieť. Chalani, dievčatá, rodičia, každého jedného z nás tu na tomto vršku je ona obrovská oslava. A tá radosť, to roznáša tú radosť.
A to naplňa srdce Boha a oslave pre nás, aby sme sa otvorili a dali sa do služby tomu, čo Boh s nami komunikuje, to, čo nám chce povedať. A Boh, a Matka Jervila hovorila, Boh ti dáva veľa, veľa darov, aby si to otvoril tieto dary a aby ťa to rozhýbalo. Aby si to pochopil. Keď to, čo ti Boh daruje, keď my to kontemplujeme, keď nad tým rozjímame a potom cítime, že sme poznaní, že sme milovaní a poznáme to, keď v tichosti prichádza to, ten malé gesto, keď nejaká osoba ťa pozná a ťa miluje, ťa prijíma a je. Aj keď ju nevidíš, ale tá osoba je, existuje. Je pre tvoj život. To, čo žiješ, prijíma. Prijímaš do svojho srdca, aj keď ťa to trošku rozadzú, aj keď ťa to zraňuje, aj keď ťa prekvapuje. Chvíľa veľmi zvláštna, ktorú žiješ. Oslava. Čo môžeme povedať? Čo znamená oslava, ako povedala aj Robertina? Oslava je otvoriť sa. Obrovská láska, aby si sa prijal taký, aký si, keď niekedy je to ťažké. Že sme veľmi, sa ponáhľame tu na, v tomto svete a utekáme tam, hen tam. A že hľadáme tu na, v tomto svete rôzne špinavé veci a potom sa zašpiníme aj my. A potom sa cítime, že svet nás nemilujeme, že svet nás nemiluje, že, ale je o mnoho viac. A tieto všetky zázraky, tento veľký zázrak, keď rozjímame na ním tu na tomto vršku, a tieto pohľady, čo môžeme vnímať tu na v týchto stanoch, každého jedného z nás, že my sme každý jeden zázrakom, náš pohľad a nadovšetko Boh, ktorá vložil Boh do našej tváre, do nášho pohľadu, na ktorý môžeme rozjímať. Ako malá matka Elvira tiež vo svojich očiach, keď rozprávala. Že vy, chalani a dievčatá z komunity, vy ste tá že vy ste šošovka vlastne Boha, cez ktorú vlastne prechádza. Že vy ste obrazom Boha, že a oslava ste vy. A vy, rodiny, s vašimi deťmi, ste vy oslavou. A v týchto dňoch chcel som vám povedať v takom, že je to v štýle Boha, že taký jemný váňok, ktorý je pokoj, jemnosť, keď sa trošku hýbe, potom si zastaví a potom sa chápe a potom pochopíme, že celý náš život sme nerobili oslavu spolu, lebo ste sa drogovali, nie? A neboli ste s rodinami. Vo všetkých chvíľach, keď sme nerobili oslavu v živote, keď sme nemali pohľad prijatia, pokoja, rešpekt, úcta, objatie, jemnosť, ďaká matky, tak učila nás, aby sme sa objímali a ďakovali za tento deň. Táto malá chvíľa, ale je veľmi dôležitá. Je pre teba veľmi dôležité, aby si sa miloval. A je veľmi dôležitá časť tvojho srdca, v tvojom srdci.
A vyjadzuje hriech, všetko to, čo ubližuje životu. A tvoj život pre Boha znamená všetko. Je to, má obrovskú hodnotu. Všetky tieto tajomstvá bolestného ružena, na ktorým sme rozjímali, tvoj život má veľkú hodnotu, zastav sa. Aby naplnila tvoje srdce cez aby si pozval Boha do svojho srdca počas a bola oslava pre teba. Ako povedal Svätý Otec, zapamätajte si to. Lebo on vie. On je pastier, dobrý pastier. On to vie. Keď veľakrát neveríme, že oslava je pre nás. Keď my rozmýšľame strašne nad málom. Že potom príde tá skutočná oslava. Že je tá oslava je pre veľa ľudí, ale nie pre mňa. Keď už to vedela aj naša matka Elvíra, ktorá hovorila, že oslava je pre nás. Že počas, ona to cítila počas veľa modlitie, podľa chvíli, kľudu. A nadovšetko hovorím, že je pre rodiny. Dýchajte toto. Neskážte hneď k svojim deťom. Najskôr rozjímajte očami, hľadiac na vieru. Že dejú sa zázraky vo vašich deťoch, keď sú tu v komunite. A dajú, že choďte sa najskôr vyspovedať. Predtým, ak pôjdete s nimi rozprávať. A potom rozjímajte nad tým, čo sa medzi vami udialo. A urobte medzi sebou veľkú oslavu vo vašom vzťahu. Že odovzdajme tieto dni Bohu. Lebo Boh chce s nami robiť oslavu. A chce nám ukázať, že my sme oslavovi v jeho srdci. A že naše životy majú obrovskú hodnotu.